Zdravíčko ľudia, vítam vás u ďalšieho videa z Genshin Battle, alebo jak to je, neviem ani už, ten názov. Takže klasika, ideme hrať zase to, čo som hral minule. Do piče. Ty kokot, ja čer som začal ma ten kokot má hneď do diebe. Ja, to je môj. Šurač jebnúť. Kokot jebnutý. Jak do piče? Jebeci? Či šuráčik jebnutý. Som neprišletý kokot. Ja sa na to vyjebem do piče. Dobre, takže ideme zase. Piča už kraček, čo robíme na kokot. Nasar si! Zadrhni sa! Vyjebanec, vyjebaný. Piče, mŕtky. Takže ideme do ďalšieho kola, teda do ďalšieho, to čo som zajebal za jakú kokotinu. To odkiaľ ten kokot? What the fuck? To čo je za čuráka? Ešte lepšie. Ty kokoto mi... dobre. Nejaké sračkové kokotiny mi tu reálne dávajú. Čeho za čuráka? To fakt tak rýchlo prešiel do piče. Hej, Krima! Ty kokot, ako toto čo malo do piče byť? Jak sa dáva kurva granády, akože kurva? Si robí sem na piču, ne? Ako? Samozrejme. Ty kokot, ja sa na to vyjebem. Dobre, v piči. Samozrejme, pre divákov som samozrejme 100% slušný. U mňa nikdy ani žiadne jedno slovíčko nebolo veľmi zlé na to, aby proste prekračovalo hranicu YouTube. To YouTube kokotín. Dobre, takže ideme na to. Môže prestať šprintovať to piče? Samozrejme, budem sa pokúšať čo najviac byť slušný a samozrejme diskrétny. Prečo sme u nás, ty kokot? Akože? To ma to zajímalo. OK, motherfucker. Ďakujem veľmi pekné. To čo je za buzeranta skurveného? Čo to kurva? Tak ma odjebal do piče. To čo je za hru, ty kokot, to sa ani hra nedá do piče. Zas mám kamerové problémy. Ho, kokot, je po tebe, ty bužna. Som dobre šlepý, ty kokot. Že, čo tu nacvičeš, kytko, pojebaný, sopláčisko. Ty kokot. Ty bo, mrtka. Sú všichni ako všichni pojebali, ne, ty vole. Baví ma táto hra velice moc. Što pič? Odkiaľ? Už mi to začína liesť na nervy. Kurva. Jebe ti, kurva? Ty kokot, ja ten počítač vyjebem z okno do piče. To sa nedá hrať do píše. Dobre, pre dnešok to ukončíme, pretože prídem labilne o nervy. Zatiaľ, čaute.